Vitajte pri sledovaní ďalšej časti hodinovej relácie, ktorá mapuje najmä dianie v staropazovskej obci. S vami a pre vás je pripravené. Ponúkneme aj informačný, aj zábavný, aj duchovný obsah. A v úvode len takto jednoducho krátko, pretože viac sa dozviete v následujúcich minútach. Život sa môže zo dňa na deň zmeniť. Zmenil sa nedávno aj v školstve, keď v každej budove školy v Srbsku pribudol uniformovaný strážca zákona. Zaujímala nás aktuálna situácia v školách v Starej Pazove. Od pondelka 8. mája vo všetkých školách v Srbsku sú prítomní policajní príslušníci, ktorí tu pôsobia preventívne, kontrolujú najmä príchod a odchod žiakov a ich aktivity počas prestávok. To sú jednoducho súľadí s tou akciou vyhlásením predsedu štátu, že každá škola dostane policajtov, oni sú tu od začiatku prvej hodiny v jednej smene do konca poslednej hodiny. Druhej smene znamená od rána od 7:30 do 7 hodiny, 8 hodiny večer. Stále sú tu s nami, žiaci sú oduševnení s nimi, učitelia taktiež. Aj myslíme si, že to vplýva na bezpečnosť školy, aj keď je ich úloha taká, aby oni tu boli s nami, aby sa prechádzali, aby žiaci videli, aby rodičia videli, aby učitelia videli. Znamená jednoducho, nič sa nejako radikálne nezmenilo v nejakom bezpečnostnom ohľade, ale sme šťastní, teší nás, že sú tu. Prisustvo policije nama jako puno znači, mi smo nebrojeno puta pričali o tome i ne samo o tome, nego i o drugoj stvari, a to je da nam psiholozi i pedagozi budu u punoj normi ovde prisutni kod nas, da nemamo 24 odeljenja i više, da bismo morali imati primjenog psihologa na puno radno vreme, to nama zaista otežava rad. Jer puno je dece sa određenim rizicima i treba sa svakim od njih porazgovarati ne jednom, nego više puta. Tako da ovo pozdravljam što su doneli odluku da policija bude prisutna u školama, ali svakako i apelujem i želim da imamo što više stručnih saradnika u našim školama. Zaujímalo nás, ak sa v škole niečo stane, incident, problém, verbálne alebo fyzické násilie, aký je ďalší postup a procedúra? Postup je taký, ako je čo bol. Škola má presne svoje pravidla, ktoré učilo ministerstvo osvety. Znamená, ako má v rozličných situáciách pôsobiť. Takže policajti sú tu jednoducho, aby boli tu, aby nás ubezpečnostnili, že je škola bezpečné prostredie. A čo sa týka všetkých aktivít, ktoré škola má konať, škola robí ako aj čo doteraz. Znamená, nedostali sme nejaké špeciálne návody, že musíme na jeden alebo druhý spôsob pôsobiť teraz v tejto situácii, keď sú nám policajti tu. Znamená, my máme tie pravidlá, ktoré sú už odávno, aj pôsobíme podľa nich. Cieľom prítomnosti školských policajtov je teda prispieť k väčšej bezpečnosti, čo je jeden z krokov pri prekonávaní mnohých problémov v školstve. Zamerať sa však treba aj na prevenciu závislosti od internetu a na emocionálnu gramotnosť. Niekde sme myšljenja, svi stručnjaci, psiholozi, pedagozi, sociolozi, socijalni radnici, da sa decom treba raditi na emocionalnoj pismenosti. I mi smo zaista ovu godinu od januara meseca posvetili tome, tako da smo već uradili obuke psihologa i pedagoga iz naših osnovnih i srednjih škola, koji su prošli dvodnevnu obuku u trajanju od 10 sati, vezano je za temu emocionalna pismenost. Pre svega, da se imenuju osjećanja, da se povežu sa uzrocima i na taj način da se osjećanja kontrolišu. Mi upravo ovde u tehničkoj školi radimo na tome, čitav april, mesec i maj smo posvetili tim aktivnostima, tako da će učenici odeljenja prvih razreda proći kroz emocionalnu pismenost onoliko koliki su naši kapaciteti. Presvedčili sme sa, že školskí policajti sú veľmi milí i srdeční a aj keď sú autoritou a človek pred ich uniformou cíti rešpekt, sú v škole vítaní a obľúbení, pretože vďaka nim sa žiaci môžu cítiť ešte pokojnejšie a bezpečnejšie. Máte v živote z niečoho veľký, obrovský strach? Napríklad strach z výšok, z uzavretých priestorov, z injekcií, lietania, zubárov alebo strach s tmy?
Chorobný strach z niečoho alebo z niekoho sa volá fóbia. A viete, čo je to arachnofóbia? Dozviete sa o chvíľku a môžem potvrdiť, že staropazovčan Jaroslav Farkaš arachnofóbiou určite netrpí. Arachnofóbia, to je panický strach z pavúkov. Doteraz som si myslela, že tento panický strach sa mňa netýka, pretože sa pavúkov nebojím, keď nejakého vidím v kúte alebo na stene, tak mi to nič nerobí, aj sa ho dotknem, chytím ho do ruky. Ale keď som videla tohto pavúka, tak nie je mi všetko jedno a myslím, že by som sa asi za nič na svete nedotkla, lebo spôsobuje vo mne taký strach. A sme u Jaroslava Farkaša na návšteve, ktorý takého jedného zaujímavého pavúka chová. Porozprávajte nám, čo je to za druh pavúka, ako dlho ho máte a prečo práve pavúk? Tak toto je napríklad, toto je arachnodia, to je jedna vrstva podčlen člankonorstvov alebo chordátov. Konkrétne toto je Nanduchromatus alebo Brazilian Red and White Tarantula. Sam názov hovorí, že to vlastne pochádza z Južnej Ameriky. Je to pardon, z Brazílie. A po slovensky ako by sme ho? To je nejaká tarantula alebo? To je iba tarantula. Tarantuly sa vlastne skladajú ich názov z mena a priezviska. Meno je druh pavúka a priezvisko je poddruh tej jednej vrstvy. Takže tak jednoducho sa najpreciznejšie vie, ktorá je to tarantula. Lebo existuje 1200 do 3300 druhov. No hovoria, že je to ešte 5-6 tisíc, ktorí ešte nie sú nájdené. No. Takže uvidíme, či to bude. A dali ste mu možno aj nejaké domácké meno? A tak odmila bubica, alebo také nejak micika. Ako dlho ho máte a prečo práve pavúk? Ja som ho dostal v 2011 roku. Vlastne to aj teraz už má 12 rokov. Niektoré pavúky dožívajú aj dlhšie, dožívajú aj 40 rokov. Ona okolo 12 do 15 rokov dožije. Tento druh záleží od metabolizmu. Napríklad, ak sa chová častejšie tento druh pavúka, ak je na vyššej teplote, tak on rýchlejšie aj umrie. Ale ak sa chová menej a ak je na nižšej teplote, tak dožije dlhšie. Takže ja dúfam, že dožije ešte 3-4 roky určite. Tak to je podobne ako u človeka, že keď máme dobrú životosprávu, žijeme dlhšie. Čo sa týka tej stravy, čo žerie, čím ho krmíte, ako často a okrem tej pevnej potravy potrebuje aj vodu? Ona najprv, keď bola malá, tak sa chová s takými malými červami. Potom idú také fobasy, to sú trochu dlhšie červy. Na konci ide dubie, dubia blaptika. To je vlastne taký šváb, uvidíte, potom to natočíte. Oni sú majú veľa proteínov a im stačí možno dva šváby do mesiaca, aby mala takú optimálnu, čo ja viem, stravu. A vodu musí mať každý deň. Každý deň sa musí, nemusí každý deň meniť, ale musí mať v takejto nejaké nádoby. A ona vlastne cez tú potravu nemôže vsať z vodu, takže musí mať zvlášť takú nádobu pre vodu, aby prežila. Ona pije vodu, doslova sa nahne, pije ako pes alebo mačička. To znamená, že ju nekrmíte každý deň? Nie. Krmí sa je práve kvôli tomu spomalenému metabolizmu, ona nepotrebuje potravu. Aj keby sme napríklad dali teraz dubiu, ona by to nechcela, by to odhodila, nevšimala by si vôbec, či je tam alebo nie. Takže ja skúšam, každý dva týždne dávam, tak ona, ak je hladná, ona si to sama zoberie. Ak nie, ona si to jednoducho odignoruje a proste potom dám za pár dní zase a tak. A odkiaľ získavate tých chrobákov, švábov? To niekde po záhrade hľadáte v poli? Alebo no odkiaľ? Práve že stráva zo záhrady sa nesmie dávať, lebo obsahuje všelijaké patogénne mikroorganizmy, čo by možno aj ubližili tejto tarantule, ktorá je veľmi citlivá táto vrstva. Takže ja som si objednal to z internetu. A potom som si... Oni sa ako rozmnožujú medzi sebou. Oni musia mať takú vysokú teplotu, okolo 30 stupňov, musí mať vlahu dosť veľkú. No a vidíte, ja im dávam aj také granuly za mačičky a psov. A musia mať alebo jablko, alebo aj chliebík, čo ja viem. A vždycky raz za 2 dní ja striekem s tou striekačkou, kvôli tej vlhkosti, aby mali. Lebo tiež to sú exotické tie dubie,
tiež pochádzajú z tých pralesov, takže tam je vysoká vlhkosť, tak musia proste mať také podmienky ako približné, ako čo je v tých pralesoch. A viackrát ste povedali o pavúkovi ona, to je samička, dievča? To je samička, áno, práve preto aj dožíva takú dlhú dobu, do 12-13 rokov. Samčeky, oni sú, keď vlastne dospejú pohlavne, oni žijú ešte rok, dva a potom umrú. Vlastne odrobia to, čo majú, takže dožijú 5-6 rokov, čo je oveľa kratšie. Kým tatoka, aj 12-13, ja si myslím, že dožije ešte zo pár rokov, bude ona so mňou. Už uvidíme. Rozprávali sme sa o strave, čím krmíte a čo sa týka terária, aké vlastne ona potrebuje podmienky, čo všetko musí mať v tom teráriu? A tento terárium je tak napríklad od 25 do 30 cm, výška tiež nejakých 20 cm. Ona patrí medzi terastriálne vrsty pavúkov, to znamená, že ona žije na zemi. Sú ešte tarantuly, čo žijú na konárach, stromách. Áno, to sú aerobálne tarantuly a sú tarantuly, čo žijú v zemi, tak tu potrebujú veľký ten hlbší sloj tresetu. Tú pôdu, aby sa mohli zahrabávať. Áno, vlastne to je kokosov treset, sa to tak volá. To je taká ako pôda, ako humus, ale len, že také ako mleté kokosové orechy, ja myslím, že sú to. Takže ona, ten treset drží aj dlho tú vlhkosť. To ona aj potrebuje, medzi 60-70% vlhkosť. Teplota tiež musí byť okolo, ideálne je 27-28 stupňov, ako napríklad v brazílskych v tých pralesoch, čo je 30 stupňov. Ja práve kvôli tomu metabolizmu, aby mi rýchlo neumrela, ja aj držím, ako keď izbe, napríklad cez leto je 25 stupňov, cez zime 21-22 stupňa a tak. Jej to úplne stačí. No. Vidím tam aj nejaké živé rastlinky, to je okrasa, či aj sa prechádza po nich, alebo trošku ich obhryskáva? No, to je obkrasa, ale iba pre terárku, aby bolo esteticky vizuálno krajšie. Ona nevníma, ona napríklad má 4 páry očí, ale vlastne nevidí, niekedy nemôže rozoznať ani svetlo od tme. Nepočuje, nemá vôňu nejakú, iba má tie receptory, tie chlpy na nej, čo sú. Tak všetky tie pocity vníma cez nich. Veľmi sú citlivé tie receptory, takže možno aj teraz, keď ja rozprávam, tie vibrácie sa prenášajú na tie chlpy a ona má potom predstavu o tom okolí, či je vlastne okolo nej predátor nejaký, alebo je korisť. Takže nech vie, či má utekať alebo zautočiť. Takže tak. A hovorili ste, že má 4 páry, 4 oči, či... 4 páry znamená 8 očí. 8 očí má. 8 očí. A nôh? Tiež 8. 8 nôh. Aj má 2 nejaké také ako... No to nie sú ani nohy, ale ona si pomáha s nimi, keď berie tú korisť, drží toho švába. A ste teraz povedali, že rozmýšľa, že či zaútočí a s tou arachnofóbiou sa spája ten strach, že ma niečo uštipne. Tak je nebezpečná? Ak áno, prečo? V čom? No, tátoka Nanduchromatus je, čo ja viem, ona patrí medzi stredne nebezpečné pavúky. Napríklad jej kusnutie prirovnávajú ako kusnutie pčely alebo tak nejako. Ale sú tarantuly, čo sú jedovaté, kde môžete mať svalovicu silnú aj do 10 dní. Protijed neexistuje na to, takže proste myslíte si vytrpieť to. A sú aj arachnídy, tarantuly, čo sú vlastne... Vôbec nemáte žiadnu reakciu. Máte 2 bodky od tých zubov a to je všetko. Ako komár, keby vás napríklad uštipol. To sú zuby. A ešte som čosi čítala, že má nebezpečné chlpky. Áno, to je charakteristické pre tarantuly z Nového sveta. Tarantuly z Nového sveta znamená, že sú tarantuly z amerického. Z Ameriky. Áno, je to zo Starého sveta, to sú všetky ostatné. Ázia. V Európe neexistujú tarantuly, no možno Turecku aj na Cypre pár druhov. A oni majú chlpy vlastne, napríklad aj tá myška, keď ich chce ublížiť, ona si zadnými nohami, ten jej abdomen, z hornej časti trie a vyhadzuje tie chlpy. Tie chlpy tiež majú nejaký jed alebo niečo a pôsobujú alergické reakcie na koži, alebo ak sa
dostanu do pljuca alebo do oči, tak su velike zapali. Mm-hmm. Takže preto ju ja ani ne držim v ruki. Kvôli tomu stresu pre ňu, náhodou mi vypadne tak, aby neumrela, a aj kvôli tým chlpám, takže neviem, ako to... A už ju máte tak dlho, stalo sa, že vás niekedy uhryzla, alebo že vám možno utiekla z terária? No, stáva sa, keď som ju choval pár razy, že mala ten nejaký, ja to volám, defanzívny stav. Nie útočný, ale defanzívny, lebo ona sa vlastne bráni, lebo ona nemá osuho zo mňa, mňa nemá prečo kusnúť, ale stáva sa. Raz mi ušla. To bolo raz, keď som prišiel do izby, videl som, že najprv som pozrel do nej, do terárka, a videl som, že nebola tam. Tak som rýchlo zavrel dvere, aby náhodou nevyšla z izby von, a začal som sa obzerať, kde je, čo je, či ju náhodou nezbadám, tak som začal rozoberať najprv posteľ, tu spím, nie? A potom náhodou som len pozrel do rohu, a potom som aj čítal, že vlastne ak unde tarantula z terárka, že najprv treba pozrieť do rohu v izbe, oni sa vlastne tam nájdu. A tam aj bola. Také, a ako ste ju potom dali do terária naspäť, keď ju nechytáte do ruky? Mal som takú fľašku, som si roztrihol, a do tej fľašky plastickej, umelej, a potom som ju dal tam. Takže odvtedy dávam aj niečo ťažšie na tento kryt hore, náhodou. Ja si myslím, že som ja to zabudol zatvoriť, ale možno si aj ona otvorila. A ten pavúk väčšinou má také pomalé pohyby, alebo vie aj rýchlo utekať, že by sa stalo, že mi niekde rýchlo zalezie pod tričko? Áno, ona väčšinou je pomalá. Pomalá, keď bola menšia, bola rýchlejšia. No ale ona uteče možno meter a zastane. Zase meter, zastane, takže môže sa nejako kontrolovať a môže sa ju obchytiť, ak náhodou vyjde z terárka. Takže tak, nie že by teraz utekala, že by sa niekde skovala, že by som ja nemohol chytiť. A ešte ma zaujíma jej režim dňa. Či ona rozoznáva deň, noc, či... Čo vlastne robí? Ako má ten deň rozdelený? Má tak, že ona je aktívna, ja ho vidíte, aj teraz beha po terárku, lebo zmenila prostredie. Vyšla na slnko, ale ona je nočná zviera. Takže väčšinou je ona aktívnejšia v noci. A ja keľko razy počujem, že beha po terárku, neviem čo robí, vyjde na sklop a spadne, počujem to, ako buchne. Takže... A je to taká samotárka? Nevadí jej, že je sama? Nie je jej smutno? Ona je samotárka, musí byť samotárka, lebo oni sú kanibali. Teraz keby som dal ešte jednu tarantulu do terárka, tak by sa pobili, a tá, ktorá by bola silnejšia, tá by zjedla tú druhú. Takže musia byť. Jedine keď sa, toto je samička, keby som im dal samčoka, tiež oni majú, on ju oplodí, ale tiež v tom momente, keď ju oplodí, ona ho zje. Takže musí niekto, tých vychovateľia, musí byť pri ňom, a keď už vidia, že je ten proces ukončený, tak musia rýchlo nejakou pincetou zabezpečiť toho samčeka, lebo sú samčeky oveľa menšie. Veľmi zaujímavo sa o tom rozpráva, a keď ku vám niekto príde na návštevu a vidí, čo máte v teráriu, ako reagujú ľudia? Tak ja neviem, ako rodina už zvyknutá, nikto nemá nejaké negatívne veci. Uhlavne sú pozitívne. Pozitívne, lebo ja neviem, keď človek príde a vidí niečo prvýkrát v živote, tak určite mu je to zaujímavé. A nie, lebo niekto ani nechcel zísť do mojej izby, lebo proste... Tá fóbia od tých pavúkov, čo ja myslím z tých filmov aj tak viac, ako čo je, on nemôže ublížiť, je v tomto terárku a nemôže. Jednoducho... Zo mňa si robili srandu, že idem na svoj posledný terén, keď idem sa skamaratiť s tarantulou. A ešte ma zaujíma, ja keď pozorujem takého pavúka, ja cítim v sebe rešpekt, strach. Z toho strachu možno aj taký odpor. A vy, keď sa na ňoho pozeráte, čo to vo vás vyvoláva? Aké pocity? To ja nie. Ja som od malička mal radi biológiu a zvieratka všelijaké, zvlášť takéto exotické. Keď som bol malý, my sme tu s chalanmi z ulici chytali. To sú naše araneusy, to sú tie kryžiaky, pavúky, kde sa môžu nájsť aj po záhradách. To sú tie naše najväčšie pavúky. A sme ich chytali a hľadeli, čo oni robia, tie siete. Chovali sme ich s muchami, s hmyzom. A to mi zostalo nejako ďalej, a celkom náhodou som dostal aj túto tarantulu. Takže vlastne ja neviem, samým tým, že to existuje iba v Brazílii, v tých pralesoch,
ma fascinuje, že je to u mňa a že vlastne ja som jej zabezpečil také nejaké podobné podmienky pre ňu a že je ona živá už koľko, 11, 12 rok. Takže... A ešte by ste mi mohli vysvetliť, ja som videla na Instagrame fotku, ako držíte pavúka v ruke, aj som chcela, nech ho vytiahneme, nech ho vidím tak zblízka, ale vraj to nie je možné. Čo ste to držali v ruke? To sa vlastne volá exoskelet. Ona ako rastie, tak tá jej pokožka začína byť tesná a tesne pod ňou rastie nová koža. Aj keď príde ten moment, že ona chce tú starú kožu sa zbaviť, ona si zvrtne na chrbát. Najprv si takú postielku upletie z pavučiny, ľahne si na chrbát a vlastne vyťahne sa z toho. Áno, podobne ako hady, že sa zliekajú a vlastne ona tak aj rastie. Vždycky je väčšia a väčšia a krajšia je krajšia. Aj tie farby sú potom pestrejšie, keď sa hneď po tom prevzliekaní, takže je prekrásne potom. Asi so mnou budete súhlasiť, že človek môže byť šťastný, ak nemusí chodiť po lekároch. Keď už však potrebuje lekársku pomoc, vyšetrenie, recept či radu, skôr ako ho príjme doktor, s pacientom hovorí zdravotná sestra. Keby sme takú sestričku pozorovali počas celej jej služby, videli by sme, koľko veľa práce má a my to zo stoličky čakárne často ani nevidíme. Aj preto na oslavu a uctenie si práce zdravotných sestier vznikol pred 58 rokmi Svetový deň ošetrovateliek. Ako by to bolo, keby som ja bola zdravotnou sestrou a mohla pomáhať ľuďom? Práve tak pred viac ako 40 rokmi uvažovala staropazovčanka Mária Pietlovičová, ktorá sa preto aj rozhodla zapísať sa do strednej zdravotníckej školy a vyškoliť pre zdravotnú sestru. Tak som mala v rodine troška starých rodičov chorých, vodila ich lekárovi. Potom mňa to tak trocha zaintrigovalo, ako by to bolo, keď by som ja bola sestrička. Nemali baš rada rodičia, že by som išla, ale ja som bola taká tvrdá i som na to aj rozhodla i to som aj zakončila. Čo vlastne, ako vy zažívate, koľko je zdravotná sestra vlastne potrebná a dôležitá pre zdravotnícky systém? Ja myslím, že sestra je najbitnejšia, keď príde pacient, aj keď sa požali, že ona je tu prvá, ktorá mu pomôže. Naravno zavola lekára, že by bol pregled urobený, že by sa videlo čo, na čím. Ale zazlem sestrička je tu, že by dala aj terapiu, aj že by sa brinula pacienta ako sa patrí. Iba krátko bola zamestnaná v Belehrade na ortopédii a ostatok pracovnej doby v Dome zdravia v Starej Pazove na niekoľkých oddeleniach. Hovorí, že každá oblasť zdravotníctva je špecifická, ale všade sa práci treba svedomite venovať. Na fyzikálne som robila 30 rokov. Robila som aj na obštej praxi aj na rengene. Ja teraz spokojne 3 roky robím na epidemiológii. Tu je sa sanitárne knižočky. Každé oddelenie je specifično za seba. Na každom oddelení je to veľa práci, veľa zodpovednosti. Myslím, že nie je byť ľahko. Sestra, ktorá je v chytnej, ona má najťažšiu prácu a jej najťažšie. Lebo oni sa tu stretávajú aj s tým... Aj zranenie rozlišťa? Ranenie majú. Napríklad rôzne povredy, všetko to načím zbrinúť, všetko to načím vozie pacientov do nemocnici, nie sa len v dome zdraví, ale idú aj znamená so sanitétom do Belehradu, lebo už je načím pacienta previesť, takže im je najťažšie. Spolupráca lekára a zdravotnej sestry? To musí byť? To musí byť aj na veky lekár aj sestra musia byť ako jeden tým. Znamená, jeden do druhého, keď pozrú, už majú vedieť, čo si majú urobiť a ako si majú pomôcť. Jedno je ukončiť školu a druhé je prísť potom po škole pracovať, stretnúť sa v priamom živote. To je pravda. Či vám škola dala všetko, alebo jednoducho všetky tieto roky, ktoré ste pracovali, vám... ešte umožnili ďalšie sama práca vás
Nuči, aby ste urobili to, čo ste ani neučili v škole, ale že by ste sami z praxi to všetko postihli a že by ste si dali do vedomia, že sa to tak musí urobiť. S rokami pribúdali rozličné, často neznáme situácie. Napríklad koronavírus a celkom iné podmienky práce, keď pracovala na okienku všeobecného lekárstva. Keď začala korona, bolo veľmi ťažko. Bolo strašne veľa pacientov a bolo veľmi ťažko. Boli to chvíle, keď sme najprv telefonovali zdravotným sestram a s nimi sa radili. Ako ste vy to zažili? Vy ste vlastne boli tá prvý krvočík k následovnému liečeniu, liečbe k lekárovi. Pa bolo to ťažko, lebo každý pacient, ktorý sa hlásil telefónom, ak mal temperatúru, musel ísť do COVID ambulante, tu oni boli troška z počiatku, teraz už nie. Ale spočiatku boli veľmi ľúti, že prečo musia ísť tam, že oni nemajú koronu a nemohlo sa im dať ani vysvetliť, že kým test sa neurobí, sa nevie, či má koronu, či nemá. A kto mal zvýšenú temperatúru, všetci išli do covidu. Ale aj to bola situácia, o ktorej ste sa v knihách neučili? Nie. Ani sme si nemysleli na to. Ale sú to všetko veci, ktoré sa zvládnu? Sa zvládne sa. A čo je ťažšie? Dávať injekcie napríklad ľuďom, alebo práve to byť tu, keď poklopú na dvere, vysvetliť, nájsť termín, vidieť, kedy môže prísť. Nie je ľahko ani jedno, ani druhé. Ani dávať terapiu je neľahko. Vy neviete, či je ten človek citlivý na ten liek, či ako ho podniesie. Zas na šalteri na čím byť veľmi strpezlivý s pacienti, vysvetliť im, prečo musia čakať, prečo musia si zakázať. Znamená, každá práca má svoju odhovornosť aj ťažkosť. Byť zdravotná sestra, nosiť biele oblečenie, nám sa zdá, že je to všetko pekne. Koľko si ľudia vážia vôbec toto povolanie? Ako vy to zažívate teraz po toľkých rokoch praxe? Ja si zažívam to, že je normálna robota, nevoľa čo extra teraz na voľakej výšky. Myslím, že každá sestra si zobrala toto povolanie za to, že ho chcela. Takmer teda 40 rokov práce je za vami. Tešíte sa na dôchodok, ktorý neviem, kedy príde. A či keby ste sa vrátili zase do mladosti a volili si povolanie, či by ste sa rozhodli pre zdravotníctvo? Rozhodla by sa zasa, lebo mi je to tak milé a myslím, baš mi je kvôli. Mladšie kolegyne prichádzajú, chcú sa učiť, chcú spolupracovať. Koľko možno je teraz populárne zdravotníctvo, viac alebo menej, ako keď ste sa vy školili? Myslím, že teraz trošku menej, ako keď sme my. Lebo moja generácia z Pazova, tedy sme cestovali 27. Nás bolo nás aj zo slovenskej škole, aj z Pinky škole, ale nás bolo veľa. Kde ste chodili do školy? Do Zemunu. Táto profesia je krásna, ale náročná a 12. mája sa oslavuje ako Medzinárodný deň sestier pri príležitosti výročia narodenia Florence Nightingale, priekopníčky a zakladateľky moderného ošetrovateľstva. V Staropazovskom dome zdravia doktora Jovana Jovanoviča z Maja, v ktorom je okolo 200 sestier a technikov, tento deň oslávili priliehavým spôsobom a zaďakovali sa im za obetavosť. Medzi 14 s najdlhšou pracovnou dobou je aj naša spolubesedníčka Mária Pietlovičová. Do konca mája prebieha zápis prvákov do základných škôl. Moji rovesníci spomínajú, že kedysi v Čmelíkovej základnej škole v Starej Pazove bolo v jednom ročníku viac slovenských tried, než je to teraz. Dôvody sú rôzne: sťahovanie, zmiešané manželstva, blízkosť bydliska a lokalita školy.
A pre zaujímavosť, z jeseného sčítania obyvateľstva vyplynulo, že v Srbsku žije aktuálne 41 730 Slovákov, čo je o 11 020 menej, než tomu bolo pri sčítaní obyvateľstva v roku 2011. V Starej Pazove z celkového počtu obyvateľov len 6,5% tvoria Slováci. Nie je nás veľa a preto o to viac by sme si mali vážiť, chrániť a zachovávať naše korene. Následujúci príspevok chce poukázať na to, aká je slovenčina krásna a aké je dôležité nezabudnúť na svoj pôvod. Adam v škole nesedel, abecedu nevedel. Prišli k nemu líšky, čítali mu z knižky. Som Slovenka. Ako dospelá, zrelá som sa presťahovala do Srbska, tu som si založila rodinu a som matkou dvoch synov. Som šťastná, že už od materskej školy mohli navštevovať slovenské triedy. Mám barbike, koticu za babke, aj farmu. Pomôj i na juláčku sa rújať. Ja mám najviac doma lopty. Mám jediné auto, aj sa vozím na kauču. Moja omiljená rozprávka je Zlatá kosa. Ja sa volám Ines, mám 5 rokov, chodím do škôlky. Keď prídem do škôlky, ja tam stajme, sadnem aj kreslím. My sme vlastne v našej rodine ani neriešili, že či zapíšeme deti po slovensky alebo do srbskej školy. To bolo akože samozrejmosťou, že ich zapíšeme po slovensky. Mnohé deti nemajú možnosť v škole hovoriť takým jazykom, akým sa rozprávajú doma s najbližšími, s mamou, otcom. Naše deti takú príležitosť majú. Vyučovanie v slovenskom jazyku prináša veľa pozitív a poskytuje hodnotné základy. Ukážej, ako sa volajú, mi povedz. A, B, C, Č. Chodím do prvého ročníka, učíme sa po slovensky a v tejto knihe Šľabikár mali sme čítať, písať a recetovať. Jeden jazyk, to je bohatstvo. Znamená srbský jazyk, aj tak žijeme v srbskom štáte, srbský jazyk, naši žiaci perfektne sa ním slúžia. A čo sa týka slovenského jazyka, to je miesto, škola je miesto, kde sa oni ten slovenský jazyk môžu naučiť perfektne. Tu som prevedla svoje detstvo a všetci sa mi tu. Bude mi ľúto, že viac nebudem s mojimi kamarátmi a profesormi, ale zase bude mi pekne, že idem do novej školy a budem niečo nového vidieť. Toto je náš druhý dom. Učitelia sú nám aj ocko, aj mama, aj všetko. Veľa spomienkov budem mať. Sme všetkom boli dovena, či dobrom, či zlom. Bolo tu veľa toho zaujímavého. Budem to pamätať pre celý život. Človek je bohatší o to, koľko jazykov vie rozprávať. Myslím si, že je to veľmi dôležité. Ja som hrdá, že naše rodiny si ctia a vážia všetky staré obyčaje. Nás Slovákov nielen oficiálne na papieri, ale aj reálne v živote podporujú viaceré silné inštitúcie, ako je Národnostná rada slovenskej národnostnej menšiny, Matica slovenská v Srbsku, Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí, ale aj menšie miestne spolky, organizácie či združenia. Podporujú aj naše deti, podporujú aj vzdelávanie. Som vďačná a som hrdá, že moji synovia sú žiakmi slovenských tried. Ja
Ja už viem aj písať, viem napísať Ines, mama Viktor. Myslím, že by sme si mali využiť tú možnosť, že máme slovenskú školu a že si môžeme deti zapísať do slovenských školov. To môže byť len ako jedna z kartu ďalej. Znamená, oni už vedia srbčinu, žijeme v Srbsku, ale vedieť ešte jeden jazyk je oveľa lepšia vec. Ak máte slovenské korene a dieťa, ktoré nastupuje do základnej školy, neváhajte a zapíšte ho do slovenskej triedy. Nemáte čo stratiť, práve naopak. A čo si myslíš, ktoré je najkrajšie slovo na svete? Najkrajšia reč na svete je mama. Slovenské triedy, naša budúcnosť. Keď sa človek dostane do ťažkej životnej situácie, keď ho niečo trápi, bolí, keď sa možno niečoho bojí, každý reagujeme inak. Niekto plače, hnevá sa, niekto obviňuje všetkých okolo, niekto sa ľutuje alebo hľadá pomoc u odborníkov, niekto hľadá východisko v alkohole, ďalší v práci alebo dlhých rozhovoroch. No asi nie je veľa ľudí, ktorí v najťažších chvíľach poďakujú Bohu za takú životnú fázu. O tom, ako prežiť a veriť, že to všetko má zmysel, o tom bude následujúci rozhovor. Počula som, myslím, že to povedal nejaký americký hudobník, že život je ako bobová dráha. Raz hore, raz dole, hore a dole. Keď sme v tej fáze hore, teda keď sme šťastní, spokojní, keď je všetko v okolí v poriadku, keď cítime úspech, vtedy sa žije tak nejak ľahko, nič nás netrápi a možno niekedy ani nerozmýšľame nad nejakými hodnotami. Ale keď nás život stiahne dole do tej druhej fázy, tak vtedy, keď máme nejaké ťažkosti, krízu, možno depresie, možno keď sa stane nejaká tragédia, keď je nám proste ťažko, tak vtedy žiť spokojne a vyrovnane a ešte sa aj tešiť zo života, podľa mňa to je umenie, ktorému sa človek učí celý život. Ja som si vybrala na rozhovor pani Jarmilu Bakovú, pretože ona je pre mňa zaujímavá tým, že veľa toho, pani Jarmila, obrátim sa hneď na vás, veľa toho o vás neviem, ale z toho, čo som počula, tak sa mi zdá, že ste nemali ľahký život, že bolo tam veľa takých ťažkých situácií a pôsobíte na mňa krehko, nežne a skromne, ale zároveň cítim vo vás veľkú, vnútri, v duši, cítim veľkú vašu silu a pravdepodobne to pramení z viery, ktorú v sebe máte. Tak ma zaujíma, k tej viere ste boli vedená od detstva, alebo ako sa to stalo, aká bola tá vaša cesta viery? No, nie, že by som bola od malička v tom, ale odrastali sme v tej komunistickej dobe, keď sa o Bohu málo rozprávalo, o Ježišovi ešte menej. Ale ja som taká ako 10-ročná sama prišla na to, že Pán Boh jestvuje. Keď sme na prvej hodine dejepisu, pán súdruh, tedy bol učiteľ Šipický, nakresil takú čiaru a dal, že tu je bod narodenie Pána Ježiša, odtiaľ sa ráta nová doba a potiaľ bola ako stará doba. Že pravia, že on bol Boží syn. Niekto do toho veria, niekto nie. Mne to tak pripadlo čudne, no aký väčší dôkaz treba. Historicky je to dokázané, že ak jestvoval Ježiš, ktorý bol Boží syn, ako teraz sa môže postavovať tá otázka, či Boh jestvuje. Ale ako dieťa, nemala som styk, moji
Dedko a babka chodievali do zhromaždenia, ale tak pripadalo, že to bola akoby hamba veriť v Boha. No, kým som sa nezoznámila s mojim manželom, ktorý bol veriaci a ktorý ma do toho všetkého ako nezviedol. Pre mňa nikdy to nebolo otázka, či Pán Boh jestvuje, alebo či veríš v Neho. Veď áno, verím, že jestvuje. Takže ja som to nevedela, kto je ten Ježiš. Ako? Nevedela som si vysvetliť, prečo je on aj bol na zemi, alebo čo. No, postupne som sa dostala do toho. Takže aj čo ste rozprávali za tie, ako ty nikdy nevieš, či si naozaj na dne. Lebo sa vo veľa situáciách ukáže, že ešte človek môže nižšie klesnúť. Takže netreba nikdy byť taký, že mne je najťažšie, ja si s tým neviem poradiť. Lebo môže byť ešte horšie. Áno, môže byť ešte horšie a v tej najťažšej situácii treba si nájsť aj to niečo dobré. V každej situácii je to aj to niečo dobré a ja si tak myslím, že Pán Boh nám nedá viacej, ako čo môžeme potrpieť. To je moja taká mienka. Myslím si, že jedným z takých ťažkých období, ktoré ste prežili, keď sa vám narodil váš syn, ktorý je trošku iný, je taký špecifický, jedinečný, už aj čo sa týka komunikácie, správania. A ako ste tú chvíľu, keď ste sa o tom dozvedeli ako matka, ako ste sa s tým vyrovnávali? Komunikovali ste vtedy s Bohom? Možno ste sa na ňo hnevali alebo si vyčítali, že prečo sa to stalo práve mne? Ako ste sa s tou situáciou v sebe vyborili? Ja som si to bola som ako pred tým nervným zlomom. Som si to nevedela tak vysvetliť ani prečo práve ja. Ale potom som sa to tak pozrela na neho, veď on o tom nič nevie. On mňa potrebuje ako matku. Nikto jemu nemôže zadovážiť to, čo on potrebuje okrem mňa. Najlepšie aj. Potom som si len pohutala, veď aj tí majú také dieťa. A vyrovnali sa s tým, tí majú také dieťa. Veď Pán Boh mne ho dal, aby som mu bola matka, aby som sa o ňom najlepšie, čo viem, postarala. Že by som sa hnevala v tej chvíli na Boha, nie. Ale to sa mi stalo, keď mi dcera umrela. Takže som bola tak voľaký ako múr pred sebou, že už mi je dosť. Ale potom som si rozutala, že práve to ten diabol tak chce, aby sme tak rozmýšľali. Myslím, že vtedy to bolo ten najnižší bod, ale zase dostala som sa z toho, ďakujúc jednej veriacej ženy, ktorá mi povedala, vieš, Jarmilka, to sa tak stáva, lebo čo sa dieťa začne v materi, už mu je odriedený jeho život a jeho ako osud. Osud, áno. Takže som si ja to tak rozhútala, veď Pán Boh si zoberie dobrých sebe, všetci my tam pôjdeme a ja sa modlím Bohu, aby sme zase jedného dňa boli spolu. A keď sa stala tá situácia s dcérou, povedali ste, že ste si postavili ako keby múr k Bohu, akože aby boli ste oddelená od Boha. Áno, a vtedy ste sa na ňo nehnevali. Som bola revoltovaná, že prečo sa to musela tak stať, ale potom mi to tak došlo, že nemala som tak odreagovať, aj tá potom tá pani, čo mi tak povedala aj radila, bolo tu veľa ťažkých chvíľ, bolo tu potrebno taký čas, aby prešiel, aby človek, aby si to ako povedala, by sa to vzľahlo. Uh-huh. Tie negatívne emócie, tá bezpomocnosť, ty jednoducho nemôžeš zmeniť situáciu. Ako čo som, keď som si uvedomila, že jemu nemôžem pomohnúť ako rodič, tak mi povedal môj svokor, prečo mu tí doktori nedajú lieke, aby začal rozprávať.
lebo my sme sa s autizmom dosiaľ nestretali. Ja vrem, apo, také lieky ešte nevymysleli. Nito, znamená nito ani pomoci za to, čo sa stalo mojej dcery. Jednoducho to sa tak stalo, to tak muselo hádam byť. A čo v živote potrebujete, alebo ako vyzerajú tie situácie, keď ste šťastná, keď ste naplnená? Mňa malé veci môžu veľmi potešiť. Mne netreba teraz, neviem, drahý telefón, drahé topánky, kabelka taká, tašnička. Nie. Ja sa taká, celá sa poteším, keď mi príde kamarátka, popijeme kávu, alebo keď pozriem, veľmi chcem tie ručné práce. Háčkujem, alebo dačo zošiť, alebo čas. To, čo si urobíš svojimi rukami a potom sa do toho, znamená, ja voľačo, niečo som urobila. Vyplnila som svoj čas ako užitočne. Nehľadila som do televízie. Za mňa je to tračenie času, keď voľa kto sedí a hľadí do toho, na čo si urobil dnes. Takže malé veci vedia, treba si nájsť ten, ako povedia, ventil. Kde ty vypustíš aj tie negatívne tie emócie. Treba jednoducho, človek si myslí sám sebe nájsť ten liek. Boli také situácie, že už som si myslela, varí odinžem k lekárovi, nech mi dá niečo za zmierenie, no ale sama som si to vysporiadala, nespím. Jednoducho človek si myslí svoj rozum, svoj čas, vyplniť. Aj to tak s nejakým cieľom. Aj to, čo chodívame tu na tieto dielne. Tieto deti tak na mňa vplývajú tak, ako keď by liečili nervy. To sú také dobré deti, milé deti. Uvaríš im kávičku, on ťa boskáva. Ponúkneš mu, pomohneš mu. Oni sú také vďačné. A to je veľmi dôležité okružiť sa ľuďmi, ktorí ti zodpovedajú. Takže všeobecne si myslíte, že človek k šťastiu nepotrebuje veľa? Nie. A vlastne, aby na to človek prišiel, tak to sú aj skúsenosti, aj tá zrelosť, ktorá sa získava počas života. A ako vyzerá každodenná vaša nejaká komunikácia alebo dialog s Bohom? Sú to len nejaké modlitby a sú to modlitby tie klasické, ako je Otče náš, alebo ako vlastne sa rozprávate s Bohom? Ako s ním komunikujete? Aký je ten vnútri dialog? Viete, ako ja som si vedoma toho, že Pán Boh vždy na nás dozerá, aj na mňa, ako aj na každého. Aj potom, to nie je teraz, že kľakne, modli sa, nie. Ako keď by som rozprávala s vami, kto by pozrel, vy tátoka rozpráva sama so sebou, ale človek nikdy nerozpráva sám so sebou. Ak ty vieš, že ťa niekto počúva, ak ty vieš, že voľa kto dozera na teba, ako keď by ti bol za chrbtom alebo pre tebou, tak tá tie klasicko teraz kľaknúť pri posteli, alebo čo, to nie, ani nie, ale tak vám poviem. Takže stále ste ako keby vedomá, že na každý váš krok niekto dáva pozor, aj vás niekto áno, aj vidí, počúva. Áno, aj potom si človek, keď má taký pocit, no, ak on dozera na mňa, ale mi aj pomáha. Nie to teraz, že Merku, čo robíš, alebo čo, nie, ale on ti aj pomáha. Chráni, ja myslím. A viete, čo ma ešte zaujíma, keď je človek všeobecne na tom dne, keď mu je ťažko. Raz mi kazateľ Janko Bako povedal, že keď sa človek cíti na dne, ten prvý krok, ktorý má urobiť, aby sa pozdvihol, je ďakovať Bohu. A to mi nie je jasné, alebo to je taká zaujímavá rozprávka okolo toho, ako môže človek ďakovať Bohu v situácii, keď mu je zle. Áno, to, práve to, čo som aj povedala, v každej tej zlej situácii máš aj niečo dobré. Znamená, ak som stratila dceru, ale ja mám ešte jednu dceru a mám syna. A ďakujem Bohu na nich, že mám aj ich. Znamená, akže sa to stalo s ňou,
mňa moje deti potrebujú aj naďalej. No, ten prvý krok je najťažší, lebo si človek musí jednoducho to nechať za sebou. Naháž na Pána Boha. Pane, viem, že je ťažko, mne je veľmi ťažko, ale musíš mi pomôcť, aby som to prekonala. Vyplačíš sa, keď je ťažko, príde ťažko, ťažké chvíle prídu, vždy najmenšia taká podrobnosť k tomu vráti, ale necháš to za sebou a musíš napredok. A čo si myslíte, vy ste povedali, že vlastne človek, keď sa narodí, už ako keby mal ten svoj osud. A čo sa týka šťastných a nešťastných ľudí, že keď ja chcem byť šťastná, či si to šťastie privolávam sama nejak svojím spôsobom myslenia, alebo to šťastie závisí od toho, koľko mi nadelí šťastia Pán Boh? Môžem sama svojmu šťastiu nejak si ho pritiahnuť, alebo je to vec Pána Boha? Ja si to tak myslím, že je to, ako sa kto na čo prizera. Ako, to by povedali Srbi, gledište. Ako na to sa pozeraš? Ľudia, ktorí nemajú deti, oni by boli najšťastnejší, keď by deti mali. Príklad. A tí, čo majú deti, potom nešťastní sú, že je dieťa také a také. Znamená, každú situáciu, akú máš, znamená, ďakuješ na ňu a vyberáš z toho to najlepšie. Tie negatívne emócie, všetko to negatívne, čo sa ti stáva, necháš za sebou. No a potom to šťastie príde s tým, že ďakujem ti aspoň na tom, že mám. No a keď si v malom spokojný, to väčšie príde pozdejšie. Ja nie teraz, ja chcem stajme mať všetko. Nie, nemôže to tak byť. Krok po krok človek musí budovať svoje šťastie. To ste povedali veľmi pekne. A na záver, ako by ste takú nejakú myšlienku na záver, že čo je zmyslom vášho života alebo života všeobecne? Myslom môjho života je tak, že urobiť druhých ľudí šťastným, aby som sa ja šťastne cítila. Lebo ak ja urobím druhému voľakú krivdu, ako sa môžeš cítiť šťastný? Ako môžeš byť spokojný so sebou? Znamená, druhým urobíš dobre, komukoľvek môžeš pomôhni, aspoň vypočuj a potom sa aj ty budeš dobre cítiť. Nie len tak, že len ja, mne, moje, nie. Vypočuj, aj druhý majú ťažkosti. Aj druhý sa ťažko cíti, ja každému radím. Čo nemôžeš zmeniť, nechaj tak. Nechaj na Boha, nemôžeš zmeniť, nechaj tak. Ideš ďalej. Tak ja vám veľmi pekne ďakujem za toto také úprimné, hlboké rozprávanie z vašej duše. A ešte nám povedzte na záver, už sa tu otvárajú dvere, niečo sa chystá, čo sa tu teraz chystá? Teraz budeme mať dielnu, také kamarátenie s našimi deťmi, ale útorkom je tak, že prichádzajú aj rodičia, aj teraz očkávame, že prídu aj niektorí noví rodičia, nie že noví, ale takých, čo ešte s nami neboli, a sa budeme zoznámime, sa budeme vidieť, aké sú to deti. Zvyčajne deťom sa tu veľmi páči. Tak ja vám veľmi pekne ďakujem za rozhovor. Hovorili sme s Jarmilou Bakovou a verím, že mnohé z krásnych myšlienok, ktoré tu odzneli, sa niekde tak zakorenia u vás a že je dôležité rozmýšľať o takýchto témach. Premiéru tohto vydania vysielame v nedeľu 14. mája a to je Deň matiek, ktorý si každý rok pripomíname v 2. májovú nedeľu. Všetkým mamám aj mamičkám blahoželáme k tomuto sviatku a ako symbolický darček posielam jednu krásnu myšlienku, ktorú mi raz povedal známy staropazovský novinár a spisovateľ Martin Prebudila. Povedal,
úloha matky to je najkrajšia úloha, taká ani v divadle nie je. A ja len dodám, že je to aj jedna veľmi ťažká, náročná úloha, ktorú tak málo vieme oceniť, pochváliť a vyzdvihnúť. Všetkým mamám ešte raz blahoprajeme a nech oslavujú tento deň matiek príjemne, oddychovo a veselo. S ďalšou časťou relácie s vami a pre vás sa prihlásime presne o 7 dní. Dovtedy sa majte pekne.